Richardeto, dosť bolo. Vráť mu čapiču. Počul si, vráť mu čapiču. No dobré, tu máš. Ani na chvíľu nedokážete byť pokojní. A ty? Si pokojný? Postav sa. Máš strach? Nie? No poď. Letíme. Vidíš, aký krásny kôň? Poď, porozprávame sa s ním trochu. Si to ty, koníček? Čo hovorí? Máš ho pohľadkať. No tak pohľadkaj ho. Poď sem, chopni si. Strieľaj. No tak, čo nehráš? Au! Nevieš poriadne kopať. Nemelo, zlomil si palec. Buďte dobrí, ak môžete. Ide sa k peknej Maurke. Daj nám makové koláče. Posledný je somár, bude sušiť hubu, dostane len slamu. Dáš mi jeden? No. Voňajú. Máte nad riekou mosty? Všetky ženy sú také pekné ako si ty? Ste pokrstená alebo zatratená? Akého pápeža máte v Turecku? Kadidžia, aj u vás sú chalani takí malí ako v Taliansku? Je u vás panna Mária? Koľko máš súrodencov? Všetci nosia na hlave takú šatku ako ty? U vás je určite aj deň čierny. Myslím, že Maurke sa páči Richardeto. Čo ťa do toho jedz, keď je to zadarmo? Poď ďalej. Mám pre teba niečo. Poď. Tento je upečený tak, ako máš rád. Plnený medom. Zniesli ho včely v Mauretánii. Aké sú včely z Mauretánie? Velikánske. Majú motýlie krídla. Žlté, biele, červené. A na chrbte nosia malé nahé deti. A tie majú dlhokánske vlasy. Chceš ich vidieť? A kde je tá Mauretánia? V kráľovstve, kde je vždy slnko. Ďalej ako Perzia a Arménsko. V krajine Indiánov, ktorí sa volajú čierni Saracéni, ale aj Etiópci. Ja som to vedel, že si tu. Darebák, celý deň ťa hľadáme. Môžem si pre teba uchodiť nohy. Chyťte ho! Chyťte ho!